Adam. Dobre. Tážičku. Počkaj, vieš čo ešte je? Nožničky, pozri si šuflíku, nemáme nožničky. Sú tie nožničky, aha, odpadnem. Super. Takže na počkaj, tanierik, poď si zobrať tanierik, Adam. Tanierik, dobre, a na ten tanierik si odstrihni a potom môžeš s tými nožničkami, nemusíš to sekať. Nie, ona už teraz, keď odstrihneš, už teraz seká. Čo môžeš robiť? Nie, deti? No. No, má si to strihať, strihať tú pažitku, si mal strihať. Striham! Chod si zobrať kosačku. Ale potom tú, čo si dal na tanier, tu si mal strihať na drobné kúsočky. Yeah. Miesto krájania. Tak. S korienkami. Nejde ti to? Bacha na hlinu. Dobre, tak teraz hento chyť, takto žvachel a strihaj. Už sme sa v tejto čtvrtej časti naučili, že naozaj to krajšie vyzerá, keď je to niečím ozdobené zeleným. Tu na to tak ľúbite všetci ozdobovať. No to, čo máš tam, to už nie je v tanieri. Dobre. Dobre, miešaj, podmiešať polievku.